V dnešnom Medcast News 10-minútovom súhrne najdôležitejších správ z oblasti zdravotníctva za uplynulý týždeň sa okrem iných dôležitých informácií dozviete. Ak by bola na Slovensku k dispozícii vakcína Sputnik 5, zaočkovanosť populácie by sa zvýšila o 8%. Kľúčoví hráči slovenského zdravotníctva sa zhodli v tom, že súčasný systém poskytovania zdravotnej starostlivosti nie je efektívny a nepodporuje inovácie. Slovensku prišli pomôcť lekári a sestry z Rumunska. Ak by bola na Slovensku k dispozícii vakcína Sputnik 5, zaočkovanosť populácie by sa zvýšila o 8%. V diskusnej relácii Rádia Express Braňo Závodský naživo to povedal minister zdravotníctva Marek Krajčí. Odvoláva sa pritom na prieskum verejnej mienky. Chceli sme zistiť, či dôvera v túto vakcínu na Slovensku je a či nám to zvýši zaočkovanosť populácie a teda, či ľudia majú záujem sa nechať zaočkovať, uviedol šéf rezortu zdravotníctva. Ako dodal, v situácii, v ktorej sa Slovensko nachádza a na základe odporúčaní všetkých relevantných subjektov by súhlasil s tým, aby sa občania očkovali vakcínou, ktorá neprešla schvaľovacím procesom v Európskej liekovej agentúre. Ministerstvo zdravotníctva robí všetko preto, aby sa na Slovensku očkovalo bezpečne a čo najrýchlejším tempom, aké množstvo dodaných očkovacích látok umožňuje. Uviedla to hovorkyňa rezortu Zuzana Eliášová. Doplnila, že na ministerstve hľadajú riešenie a cesty, ako bezpečné vakcíny s cieľom ochrany životov a zdravia občanov zabezpečiť. Strana Za ľudí vo štvrtok 18. februára na rokovaní vlády zabezpečenie adekvátneho množstva vakcíny Sputnik 5 vetovala. Vzhľadom na to, že vírus mutuje a po krajine sa rýchlo šíri, nemocnice sú naplnené a zdravotníci vyčerpaní. Chceli sme kolektívnym rozhodnutím vlády kúpiť predmetnú odborníkmi odporúčanú vakcínu pre ľudí, ktorí by sa ňou len dobrovoľne zaočkovali. Keďže jeden z koaličných partnerov snahu rezortu vetoval, zvážime náš ďalší postup, kde však na prvom mieste bude ochrana životov a zdravia v čase tejto pandémie, dodala Eliášová. O možnostiach využitia financií z Fondu obnovy a odolnosti v slovenskom zdravotníctve, ako aj o nevyhnutných reformách a inováciách vedúcich k vyššej kvalite služieb v zdravotnej starostlivosti budú diskutovať účastníci verejného online podujatia ITAPA Digital Talk. Kľúčoví hráči slovenského zdravotníctva sa zhodujú v tom, že súčasný systém poskytovania zdravotnej starostlivosti nie je efektívny a nepodporuje inovácie. Sú však presvedčení, že práve Fond obnovy a odolnosti pre Slovensko spolu s európskymi štrukturálnymi fondami na ďalšie programové obdobie môžu pomôcť financovať náklady reformy zdravotníctva. Práve teraz je čas hovoriť o reforme zdravotníctva. Dokončuje sa plán obnovy a odolnosti, ktorý na dlhé roky dopredu zadefinuje, kam sa bude uberať reforma. Dnes potrebujeme diskutovať o inováciách v zdravotníctve, ako ich akcelerovať a zaviesť do praxe, tvrdí Samuel Arbe, predseda Centra inovatívneho zdravotníctva. Na Slovensku je nedostatok lekárov a sestier, no napriek tomu majú zahraniční zdravotníci veľký problém sa u nás uplatniť. Na tlačovej besede to konštatovali zástupcovia Medzinárodnej asociácie lekárov na Slovensku. Je podľa nej realitou, že napriek aktuálnej pandémii nemôžu v našich nemocniciach a ambulanciách pracovať aj takí zdravotníci, ktorí už u nás dokonca absolvovali aj potrebné skúšky. Odhadom pritom na Slovensku chýba asi 3500 lekárov a okolo 10 až 15 000 sestier. Ako uviedol predseda asociácie Manučechr Burchanov, predstavitelia vlády avizovali, že budú žiadať okolité štáty o pomoc. Mám na to svoj názor, keďže viem, že aj medzi našimi členmi je množstvo lekárov, ktorí majú uznaný diplom, uznané skúšky a sú pripravení nastúpiť kedykoľvek, ale pre byrokratické problémy nevedia, priblížil. Ako doplnila zástupkyňa asociácie Alona Kurotová, evidujú napríklad chirurga, ktorý aj v aktuálnej epidemickej situácii nepracuje v nemocnici, ale v stavebníctve. Asociácia preto volá po zmene legislatívy. Nutné je podľa nej zmeniť formu skúšania, zabezpečiť prípravné kurzy a zdravotníkov aj motivovať. Privítali by aj zmeny v rezidenčnom programe. Odmietajú, že by pre zahraničných zdravotníkov žiadali zjemnenie podmienok alebo menej prísne skúšanie. Ako príklad uvádzajú Českú republiku, kde sú podľa nich skúšky síce komplikované, ale spravodlivé.
Kľúčoví hráči slovenského zdravotníctva sa zhodli v tom, že súčasný systém poskytovania zdravotnej starostlivosti nie je efektívny a nepodporuje inovácie. Sú však presvedčení, že práve Fond obnovy a odolnosti pre Slovensko spolu s európskymi štrukturálnymi fondami na ďalšie programové obdobie môžu pomôcť financovať náklady reformy zdravotníctva. O možnostiach využitia financií z Fondu obnovy a odolnosti v slovenskom zdravotníctve, ako aj o nevyhnutných reformách a inováciách vedúcich k vyššej kvalite služieb v zdravotnej starostlivosti dnes diskutovali účastníci online podujatia Itapa Digital Talk. Ako upozornil Federico Pratelesi z DG Santé z Európskej komisie, nachádzame sa na križovatke a teraz je čas na dlhodobú reformu zdravotníctva. Reforma slovenského zdravotníctva má zahŕňať podľa Federica Pratelesiho aj potrebu racionalizácie a modernizácie siete slovenských nemocníc. Sme presvedčení v Európskej únii, že nie sme na konci koronakrízy. Je zjavné, že pandémia ovplyvnila výkony všetkých európskych zdravotníckych systémov. Zdôraznil Federico Pratelesi s tým, že práve Fond obnovy a štrukturálne fondy budú nástrojmi, ako podporiť reformu zdravotníctva vrátane slovenského. Kým ocenil pokrok v technickej efektívnosti v nemocniciach, poukázal aj na nedostatok lekárov a zdravotných sestier. V stredu ministri na rokovaní odsúhlasili zriadenie Rady vlády Slovenskej republiky pre duševné zdravie. Do 30. apríla by tak mali byť pre radu zriadené viaceré výbory a ich sekretariáty. Túto úlohu uložila vláda Ministerstvu zdravotníctva Slovenskej republiky, Ministerstvu práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky a Ministerstvu školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Zriadenie rady si bude vyžadovať 56 505 eur a nasledujúci rok naň z rozpočtu pôjde 64 512 eur. Slovensku prišli pomôcť lekári a sestry z Rumunska. V Národnom ústave srdcových a cievnych chorôb v Bratislave tak budú môcť rozšíriť kapacity o 9 intenzívnych lôžok. Ako na štvrtkovej tlačovej besede informoval štátny tajomník Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky Peter Stachura, zdravotníci budú v nemocnici pomáhať 21 dní. Stachura poukázal na to, že sa v nemocniciach míňajú lôžka pre najťažších pacientov, ktorí sú napojení na umelú pľúcnu ventiláciu. Mnohé nemocnice rátajú posledné lôžka hlavne na intenzívnej starostlivosti a rozhodujú sa, akého pacienta na tieto posledné lôžka dajú. Uviedol to s tým, že situácia je zvlášť náročná v regióne západného Slovenska. O to som radšej, že sa nám podarilo aj prostredníctvom Európskej komisie a mechanizmu civilnej ochrany požiadať krajiny Európskej únie, aby nám prišli pomôcť s odborníkmi, ktorých nevieme nahradiť, povedal štátny tajomník. Do nového detského kardiocentra sa už podarilo presťahovať všetky oddelenia vrátane detských pacientov. Na štvrtkovom briefingu to potvrdil generálny riaditeľ Národného ústavu srdcových a cievnych chorôb v Bratislave Monjim Šoli. Na jednom mieste je tak vďaka blízkosti ústavu a kardiocentra možná komplexná zdravotná starostlivosť pre pacientov s kardiovaskulárnymi ochoreniami od narodenia až do staroby. Nové zariadenie, ktorého otvorenie spomalila pandémia nového koronavírusu, už začalo fungovať. Štátny tajomník Ministerstva zdravotníctva Peter Stachura ho označil za krásne a moderné centrum na vysokej úrovni. Verí, že pôjde o dôstojný priestor pre malých pacientov a ich rodičov, ale aj pre personál, ktorý tam bude pracovať. Ďakujeme vám za pozornosť pri počúvaní podcastu Medcast News. Svoje tipy na informácie z oblasti zdravotníctva nám zasielajte na e-mailovú adresu medcast@medcast.sk.